Ako ovplyvní náš automotív segment prvá baterkáreň? Čo môže spôsobiť obchodná vojna medzi Európskou úniou a Čínou? Ako je na tom transformácia našich výrobných podnikov, výrobcov automobilov a ich dodávateľov? No a ako je na tom aj dopyt po elektromobiloch? A či bude musieť Brusel nakoniec v tejto oblasti prehodnocovať svoje ciele? Tak o tom sa dnes porozprávame s viceprezidentom Európskej asociácie pre elektromobilitu Patrikom Kryžanským. Dobrý deň, vitajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán asi tou hlavnou témou posledných dní je druhá najväčšia investícia v histórii Slovenska. Je ňou prvá slovenská baterkáreň, bude umiestnená v Šuranoch. Je tam preinvestovaná suma niekde na úrovni takmer 1,3 miliardy a niečo viac ako 1,2. No, my zároveň vieme, že od roku 2035 bude takmer nemožné kúpiť si vozidlo so spalovacím motorom. A čo Polsko a Maďarsko, môžeme povedať, bez obalu sú pred nami, majú už desiatky investícií tohto druhu, tak my máme prvú. Ako hladíte na tento investičný zámer? Vy je neskoro alebo stále je to lepšie ako vôbec nič? Tak určite je to veľmi dobrá správa pre slovenské hospodárstvo a samozrejme pre slovenský automobilový priemysel. Keď si predstavíte... V roku 2035 budeme potrebovať 80 gW hodín batérie ročne, to je veľmi konzervatívny odhad našej asociácie, s tým, že toto je 20 GW fabrika. 80 GW pre potreby Slovenska. Pre potreby Slovenska našich automobiliek a to je naozaj veľmi konzervatívny odhad, pričom my tu hovoríme o 20 GW v prvej fáze. To znamená, my by sme v podstate potrebovali, potrebovali 4 takéto fabriky. Samozrejme, Goshen má v pláne pokračovať v druhej etape, to navýšiť dvojnásobne, takže na 40 GW hodín ale stále budeme potrebovať e, takéto, takéto fabriky, čo si treba uvedomiť, že samozrejme tie, tie továrne vznikajú aj u, aj u našich susedov. Ako ste povedali, Polsko je druhý najväčší globálny výrobca batrových článkov na svete, e, Maďarsko je štvrtým najväčším výrobcom a majú stále nové a nové investície ohlásené, to znamená, tá výstavba tam naozaj prebieha. Takže čo treba povedať je, že samozrejme oni nám to radi dodajú, len treba povedať, že v elektromobile je hodnota batérie dnes na úrovni 30-40 celej celkovej ceny vozidla. Takže ak si teda odmyslíme, že 30-40 by prišlo od niekali na tak toto by bude presne tá hodnota, o ktorú prídeme ako hrubý národný produkt. O dva roky teda budeme vidieť pokrývať približne štvrtinu našich potrieb, a ako ste spomínali. Ak sa porovnáme so zvyškom Európy, sme pozadu, alebo dá sa povedať, že ostatné krajiny sú už na tom dosť lepšie? Sme pozadu, čo sa týka výroby v tých takýchto gigafactories, ako som povedal, toto je prvá investícia. Samozrejme je to naozaj dobrá správa, lebo my to naozaj potrebujeme, a to nie len z pohľadu hrubého národného produktu, lebo to je jeden aspekt, ale my potrebujeme vlastne nahradiť nejaký výpadok, ktorý príde kvôli výrobe elektromobilov. Treba si typicky predstaviť, že motoráreň, výroba motorov, ktorá na Slovensku existuje, v podstate po roku 2030 takmer zmizne a vlastne to srdce, tá, tá hodnota bude práve v batériách. Ale ako ste správne naznačili, tak napríklad regióny, v regióne máme dvoch veľkých konkurentov, ale veľkým, veľké investície idú do Nemecka, do Francúzska. To sú v podstate najväčšie bázy na výrobu batérií v Európe. Len treba si ešte uvedomiť aj inú vec, že nie je to iba o výrobe batrových článkov, ale tá, ten hodnotový reťazec batrového priemyslu je širší. Ak, ak odhľadneme od ťažby a, a spracovania surovín, na čo asi nemáme veľmi kapacity, alebo ani, ani priestor, nemáme tu proste bane, tak následuje potom výroba rôznych komponentov, chladenie batérií, senzory, elektronika a neposlednom rade je to recyklácia. To znamená, že ten potenciál, kde môžeme získať investície, je ešte veľký a ja by som teda v tomto prípade určite neskončil a potrebujeme naozaj pozerať na ďalšie príležitosti. Je notoricky známe, že v zásade Slovensko je akousi pomyslenou automobilovou veľmocou. Vyrobíme zhruba 1 milión vozidiel ročne. A s Volvo to bude ešte viacej. Už o dva roky tým pádom budeme ročne vyrábať približne po úplnom nábehu výroby zhruba 1,2 milióna vozidiel. A jednoducho bude potreba ďalších takýchto prevádzok? Uh, určite batérie ako Určite, ako, ako sme si povedali, batérie sú dôležité. A, samozrejme, tie druhé časti alebo tie iné časti batériov, teda, e hodnotového reťazca batériového priemyslu. Ale treba sa uvedomiť, že elektromilita nie je iba o batériách. E elektromilita je aj o iných komponentoch na Typickým príkladom je prechod na elektrický pohon. To znamená powertrain. Keď sme hovorili o tých motoroch, ktoré vlastne byť, prestanú byť vyrábané, tak v podstate prejde tá, ten hodnotový reťazec smerom k elektromotorom. Dobrým príkladom na Slovensku je Šéfler alebo ZF, ktorí vlastne prechádzajú relatívne silno s veľkými investíciami mhm. do kapacity, ale napríklad aj do R&D, takže... Toto je ďalšia časť, kde sa, kde sa treba pozerať na, vlastne, v rámci toho prechodu na elektromobilitu. Ste viceprezidentom Európskej asociácie pre elektromobilitu, tak asi máte predpokladom o dosť lepšie informácie. Sme v hre aj o ďalších investorov do výroby batérií? Ak bolo by asi úplne nesprávne, aby som teda zverejňoval niečo, o čo možno aj viem, ale iste, iste sa o nás zaujímali minimálne jeden až dvaja ďalší výrobcovia. Či máme možnosť získať takéto, takúto investíciu, je veľmi otázne, lebo máme isté nedostatky, ktoré žiaľ na, najmä teda výrobcovia batérií pri tom posudzovaní naozaj veľmi zvážujú. Napríklad dobrým príklad, teda typickým príkladom, čo nám chýba, je, že obnoviteľné zdroje energie, ktoré naozaj takíto výrobcia vyžadujú pre svoju výrobu a výroba batérie je veľmi energeticky náročná na, na elektrinu, tak tie nemáme. Jednoducho, ak si aj my hovoríme, že máme dobrý energetický mix, to je síce možno pravda z pohľadu nejakého globálneho, naozaj emisie sú relatívne nízke, ale E, fabriky v autonómnom priemysle a špecifické batériové, e, batériová výroba e, si vyžaduje 100% obnoviteľných zdrojov cez tzv. Power Purchase Agreements, to znamená e, Zelené certifikáty? Nie je to zelený certifikát, je to zmluva, ktorá, e, vlastne, ktorou si vy kúpite nápriamo od výrobcu nejakú kapacitu, mm. respektíve nejakú, nejakú vyrobenú, vyrobené množstvo elektriny ročne. A my máme veľmi málo voľnej obnoviteľnej energie, teda nestávame takmer nič a musím povedať, že aj ten, ten pipeline je relatívne slabý, máme relatívne malé alebo ne, nepriaznevé podmienky na výstavbu nových, nových zdrojov a toto sú toto je veľké kritérium, ktoré, na ktoré sa pozerajú práve buď automobilky, alebo aj aj a výrobcové batérií. Vychádza to z ich na, koncernových plánov, pretože oni majú nejakú trajektóriu znižovania emisí a zároveň to vychádza aj z nejakých legislatívnych požiadaviek, napríklad európska, nariadenie o, o batériách Európskej únii presne špecifikuje, že musia výrobcovia znižovať a presne vykazovať carbon footprint, emisnú stopu CO2. Takže toto proste je veľmi prísk a keď napríklad toto nezlepšíme, tak obávam sa, že máme menej žetónov pri vyjednávaní o tom, kde oni sa vlastne umiestnia v ktorej krajine. Vrátim sa ešte k tým potenciálnym investorom. Hovorilo sa o tom, že teoreticky by, by u nás mohol preinvestovať ešte v minulosti, predtým ako sa rozhodli investovať v Maďarsku čínsky gigant Katl. Tí, ak sa nemýlim, stávajú absolútne najväčšiu produkčnú prevádzku v rámci Európy, 15násobne väčšiu v porovnaní s tou plánovanou v Šuranoch prevádzkou. A zároveň sa hovorilo v súvislosti so Šuranmi o pritiahnutí Volkswagenu a ich gigafaktory. A bola chyba, že sme tieto investície nedokázali pritiahnuť, pretože už podstaty veci by išlo o väčšie prevádzky, ako bude táto aktuálna. Takže že Goshen týmto iba začína, takže to by som nepodceňoval, že 20 gigawatt hodín je táto prvá etapa, takže ona nakoniec môže veľmi zaujímavé narásť A aj z pohľadu celkovej investície, ale veľmi dôležité aj pracovných miest, no to môžeme rozprávať určite tiež. Ale čo chcem povedať je, že práve pri Volkswagene sa vyžadovalo ako z jedno z kritérií, že bude krajina schopná dodať tých 100% obnoviteľných zdrojov energie. A my sme jednoducho nevedeli e, dostať tú potrebnú kapacitu uh, z, pre, pre ročnú výrobu Volkswagenu. Nehovorím, že toto bol jediný dôvod, prečo sa nerozhodli nakoniec investovať u nás, ale toto bol naozaj veľmi dôležitý faktor uh, pre to rozhodovanie. A cena elektriny spolu s, s jej pôvodom je fakt veľmi, veľmi dôležitá. Obnoviteľné zdroje, zelené, to je to, čo sa žiada. Hovorilo sa. Uh podľa toho, čo som sa ja rozprával s niektorými ľuďmi, že Volkswagen tu požadoval aj na cenu energie na úrovni 50 až 70 eur za megawatt, dlhodobo stabilnú a garantovanú. Je aj toto obrovská prekažka pre investície v našom regióne, že jednoducho sa tu nedá zagarantovať do budúcna cena energie, pretože len samotný Goshen bude mať približne rovnakú spotrebu ako vypnuté slovalko v žiari. Áno, je to cena elektriny veľmi dôležitým faktorom, to ste veľmi dobre povedali, a zvlášť pri výrobe batérií. A je fakt, že napríklad so Spojenými štátmi americkými sa nám ťažko konkuruje. Tam nakoniec ten Volkswagen odišiel, respektíve myslím, že do Kanady, ale to je ten istý princíp. Ale mám pocit, že riešia aj investíciu v Spojených štátoch. Ale čo je dôležité, je, že my máme naozaj potrebu stavať nové zdroje, lebo pokiaľ tie nové zdroje stavať nebudeme, tak cenu elektriny asi neznižíme. A potrebujeme stavať rýchle nové, nové zdroje elektriny. To znamená, že nemôžeme, môžeme síce rozprávať o jadrovej elektrárni, ktorá je pekne, keď ju postavíme a bude k dispozícii, len to je, to projekt na 15 rokov realisticky, aj keď sa pozriete na už len dostavbu Mochoviec. To znamená, že ak chceme e súťažiť o bezprecedentne, ne, bezprecedentne veľké investície, o ktorých sa teraz rozhoduje v Európe, tak jednoducho musíme byť rýchli. A, a práve to cesto nie je to len tá zelená energia, lebo je bezemistná, ale je aj rýchla. Že jednoducho nové fotovoltické elektrárne, veterné elektrárne viete postaviť rádo za 2-3 roky oproti tým, povedzme, tým štandard, štandardným jadrovým elektránam, ktoré naozaj ten cyklus je 15-20 rokov. Takže e, toto je tá realita, že elektrina, cena elektriny a pôvod elektriny je naozaj pri týchto investíciách veľmi, veľmi dôležitý. Veľa sa hovorí o úskaliach obnoviteľných zdrojov a energie. Niektorí hovoria, že to pôjde, a niektorí, zas, že to nepôjde. Nehrozí podľa vás aj nejakým spôsobom prehodnotenie celých tých plánov? Jednoducho, že aj jadrová energia by bola do budúcna možno ako stabilný zdroj energie priateľná aj pre takýchto výrobcov? Viete čo, to je debata, ktorá naozaj môže byť na úrovni Bruselu a akože nemám ja a priori nič proti jadrovej energii. Ja sa pozriem na to veľmi pragmaticky. Mm. Jednoducho potrebujeme lacnú energiu a jadrová energia, nová jadrová energia nie je lacná. Keď si pozriete, tak tzv. levelized cost of electricity, tak je to trojnásobok obnoviteľných zdrojov úplne vecne, keď sa na to pozrieme. A proste, ak vy, vy prídete, povedzme ako Volvo, ktoré takúto elektrínu naozaj hľadá cez tie power purchase agreement po trhu aktuálne, to je realitou dneška, tak proste pozeráte sa na cenu elektriny, či je dostupná, elektrína elektrina a vlastne kto vám vie pod, dodať. A, a, proste tam nie je o tom, či to politicky ten také alebo onaké. Jednoducho dnes tú elektrinu nemáme, nemáme ju bezemisnú, myslím teraz z tých zelených obnoviteľných zdrojov a to je to, čo ten trh požaduje. Takže tie politické debaty nechajme na Brusel alebo na politikov, ale viete, pragmatické rozhodnutie manažera je takéto. Automotív segment nás generuje 12 hrubého domáceho produktu, zamestnáva 250 tisíc ľudí, tá zelená energia naozaj bude pre všetkých kľúčová. Budú jej mať dostatok? Ak sa na to pozrieme, dneska bude mať baterkáren dostatok zelenej energie? No, to, je otázka, lebo však máme my sa veľmi tešíme, len samozrejme to je začiatok tej investície. bola podpísaná investičná zmluva a teraz si to vyžaduje viacero krokov. A okrem toho, okrem tých, ktoré sa priamo vzťahujú na projekt, pripraviť čúrany, vykúpiť pozemky, zariadiť to stavenisko, postaviť tú fabriku, tak potrebujete samozrejme pripraviť na to ľudí. Povedali ste 1300 ľudí priamo iba v továrni. Otázka, kde sú, treba ich samozrejme hľadať. Určite si to vyžaduje aj, aj ľudí, pre subdodávateľov, bo to je, o tom zatiaľ nikto nehovorí, ale teda šúrany znamenajú, že Goshen Innovat prinesie svojich subdodávateľov, ktorí zase budú len investovať, zase budú potrebovať pracovné sily, čo je veľmi dobrá správa, ale treba ich rekvalifikovať alebo v niektorých prípadoch kvalifikovať. To sú programy vzdelávania pre zamerané na batériový priemysel, Typickým príkladom je chemický inžinier. Si predstavte, že máme každoročne eh, približne niečo do stovky chemických inžinierov, inžinierov, ktorí vychádzajú z našich škôl, vysokých škôl teda. A eh, to, sú, to sú chemici, ktorí sú pre potravinárstvo, pre čo, čokoľvek, to nie sú chemickí inžinieri. Takže toto je veľká úloha, aby sme vlastne pripravili eh, pracovnú silu na toto, ale jednoducho eh, to, že Gocean príde dobrá správa. Teraz je naozaj taká tá, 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 tá e, nudná alebo taká projektová manažer, manažerská úloha aj na strane ministerstiev, aby sme vlastne pripravili celý ten ekosystém a boli sme konkurenceschopní. Transparovala moje ďalšia otázka, pretože výroba batérií zo môjho laického pohľadu kombinuje strojárskú výrobu, chemickú výrobu, e, prácu so naozaj vysokými napätiami. E, čiže tam bude potreba veľa asi predpokladám ľudí so elekt... vzdelaním v oblasti elektrotechniky. Mm. A nájdeme ich v okolí 10-tisícových Tak asi toto nebude týkať iba 10-tisícových šúran, to je vlastne príležitosť pre celý región, alebo dokonca pre celé Slovensko, tak ako sa hľadajú ľudia pre Volvo na východnom Slovensku a tiež sa nehľadajú iba v Košiciach. E, ako som povedal, potrebujete nejaký setup e, alebo teda dostupný púl ľudí a to je nejaké stredoškolské vzdelanie alebo tie, povedal by som, robotnícko-odborné profesie. Potrebujete potom k tomu dodať nejaké inžinierské profesie. A čo je veľmi dôležité, toto je príležitosť, ako prilákať na Slovensko aj viacej inovácií v baterovom priemysle. Proste tam je množstvo vecí, ktoré by ste mali urobiť preto, aby ste vlastne vytvorili ekosystém, ktorý je niekde medzi univerzitami, možno Slovensko akadémiou vied, v súkromným sektorom, priemyslom, aby sme to z toho vyťažili potenciálne aj viac a pritiahli ďalších. Lebo poviem vám, že investície v automobilovom priemysle sa točia okolo elektromobility a okolo digitalizácie. V podstate automobilky dnes veľmi do ničoho iného neinvestujú. A vlastne elektromobilita je práve aj batériový priemysel. 70 batériového priemyslu alebo litium-ionových batérií ide dneska do elektromobilov. Takže ak teraz hovoríme o tom, že chceme inovatívne Slovensko s väčšou pridanou hodnotou, tak toto je presne to a mali by sme sa, mali, mali by sme sa takýchto príležitostí chytiť. Jedna z posledných vecí, ktorá sa týka ešte Šurian, nedávno denník do Wall Street Journal prišiel s informáciami, podľa ktorých majú mať republikáni vo Washingtone, majú obviňovať investora Goshen z toho, že je zapojený do porušovania ľudských práv, súvisieť to má s tým, že majú participovať na nútenej práci v provincii Sitiang, ktorá je domovom ujgurskej menšiny. Ja tu teraz naozaj nechcem hodnotiť, či to tak je, alebo nie je. Skôr iba z pohľadu asociácie pre pre elektromobilitu, je toto niečo, čo môže ohroziť tú danú investíciu? Vo všeobecnosti je e, dokladovanie pôvodu materiálov, samozrejme za, aj výška emisí, ktoré sa tvoria pri výrobe baterií, e, ochrana pracovných podmienok a iné veci veľmi silným alebo dôležitým momentom, na ktorý pozerá pozera, pozera nariadenie o batériách, ktoré, vydalo, alebo teda, ktoré sme prijali v rámci Európskej únie minulý rok. EU Battery Regulation sa to volá. A vlastne je na to naviazané niekoľko desiatok sekund, sekundárnej regulácie, alebo teda sekundárnych typov rôznych nariadení a jedno z takýchto nariadení je tzv. due diligence, pôvodu takýchto materiálov a od, odkiaľ vlastne ich získame, ako sú vlastne, v akom procese sú získavané, či, či sa na to používa detská pracovná sila alebo nejaké, nejaké takéto problematické momenty tam vznikajú, takže ak by, to bolo, ak by, to sa to preukázalo, tak to môže byť rizikom, ale samozrejme toto je naozaj úroveň skôr Bruselu a potenciálne prešetrovania, ak také vznikne. A my to tu môžeme tak akorát tak skomentovať, ale asi s tým nič nenarobíme. Dostajme sa ďalej. Len nedávno rezonovala téma, pri ktorej sa Európska únia rozhodla uvaliť cla na elektromobily importované do nášho priestoru z Číny. A tie clá bol, vzrastli na 17 až 34, teraz si nesom úplne istý, percent a pre automobilových výrobcov ako je BID, SAIC a ďalší. ako hľadí na to asociácia pre elektromobilitu? Väčšina výrobcov je možno trochu prekvapivou pre lajka proti. Ako na to pozeráte vy? Je to presne 38%, vyššie 38% Ďakujem. pre sites na predoplnenie pre divákov. V princípe my sa pozeráme na to, ako na problém a, a, alebo riziko z viacerých, viacerých strán. Jednak je to problém pre podporu obchodu a nejakého, nejakých globálnych dodávok, pretože tak ako Čína chce doda, dodávať automobily do Európskej únie, tak aj Európska únia chce dodávať auta do Číny. Treba si uvedomiť, že čínsky automobilový trh má, je najväčším trhom. Takmer je to taký trh ako veľkosťou, teda ako americké a európsky dokopy. To znamená, že pre nás je čínsky trh veľmi, veľmi dôležitý, zvlášť preto, lebo je dôležitý pre nemecké automobilky. Pre predstavu, vyše 35 svojej produkcie Volkswagen, BMW a Mercedes vyváža do Číny. Náš Volkswagen Bratislava vyváža 20 svojej produkcie do Číny. To znamená, akékoľvek obchodné... Akákoľvek obchodná vojna s Čínou v tejto oblasti je pre nás rizikom a preto tak ako mnohí iní politici, kancelár, kancelár Scholz, premiér Švédska, ale aj šéfové automobiliek, ja osobne pozerám na, na takúto, takúto obchodnú vojnu potenciálnu ako na veľké riziko, ktorá nepr neprospieva ničomu a preto by malo byť hlavným cieľom sa dohodnúť na nejakej zájomne uznateľnej alebo rešpektovanej situácii, keď proste Čína bude rešpektovať naše potreby a my samozrejme ich a tým pádom tie clá nebudú potrebné. A čo by bolo teda riešením, ak Čiže. nie clá? Čo je veľmi dôležité, je, že dlhodobo, a teraz hovorím rádo v rokoch, európske automobilky takisto nemôžu konkurovať celkovo čínskym automobilkám cez clá. Jednoducho, my sa musíme stať dostatočne konkurenceschopnými, tak aby sme úspeli ako doteraz proti čínskym autám bez toho, aby sme boli chránení clami. Problémom samozrejme je, že Čína má oveľa väčší, väčšiu ponuku modelov elektrických, stovky modelov, myslím, že 400, ak sa neviem, správne pamätám. Rádovo väčšiu výrobu elektromobilov, to znamená, dosahuje výrazne lepšie ceny, práve aj úspory z objemu. Sú veľmi pokročili v oblasti softwaru, elektrických platform, a vlastne v mnohých oblastiach sú aj vzorom pre európske automobilky. A dobrým príkladom tohto je, že európske automobilky dokonca uzatvárajú s Čínamy aliancie. Volkswagen, uh, Xpeng, Stellantis, uh, Leafmotor, uh, uh, Jaguar Land Rover s Ščeri. Uh, to znamená, že toto ukazuje to na, na, na fakt, že činenia sú inovatívne veľmi dobré na tom. A vlastne dlhodobým riešením takéhoto niečoho je viacej investovať do tej elektronomobility. A čo hlavne Európskej automobilkám chýba, sú uh, modely, jednak veľká a široká paleta modelov elektrických vozidiel, ale hlavne aj modely, ktoré by boli v nižších kategóriách. Takže to povestné auto okolo 20-25 tisíc elektrické samozrejme, ktoré by si mohli začať kupovať väčšie masy a nebolo by to iba takí tí early adopters alebo firmy, veľké flíty do firiem, ale boli by to aj takí bežní ľudia. A, a toto vlastne činenie už zvládli. Že oni naozaj majú paletu elektromobilov niekde od 10 tisíc dolárov až po ďaleko cesto. Takže máte si tam z čoho vybrať, takže cenovo, technologicky proste potrebujeme sa dotiahnuť na, na Číňanov a to samozrejme slami nedoriešime. To doriešime investíciami, veľkosťou nejakého produktového portfólia, objemom celkovej výroby a tak ďalej. Takže potrebujeme vlastne, vlastne, pridať v elektrifikácii v európskych automobilkách. Zatiaľ nie je ešte stále známe, ako Peking zareaguje. Tie predbežné reakcie ale na seba nedali dlho čakať. Hovorí sa o viacerých verziách, ako by mohol teoreticky zareagovať na tento náš protekcionistický krok. A v hre je aj to, že by mohli byť zaťažené clom nami exportované do Číny vozidla, veľké sedany a veľké SUV s objemom nad 2,5 litra. A tie kubatúry sa po pomerne líšili, hovorilo sa aj o iných kubatúrach a oni cielia jednoducho na spalovacie motory. Nie je aj toto jasný dôkaz toho, ako sú vopred v oblasti elektromobility? Tak činenie teraz budú cieľiť na to, čo sa Európy môže dotknúť. Tak aby to bolo vlastne nejaké strielanie sa spoza barikád a vlastne snaha sa dohodnú, dohodnúť. Takže na prvom momente si tuším vybrali, že začnú preverovať na antidumpingovom konaní právčové meso, čo sa dotkne Španielov, ktorí sú veľkým dovozcom bračujeme sa do, do Európy, pardon, do Číny, to znamená, že chcú možno vytvoriť nejakú diskusiu o tom v rámci Európy, že či naozaj tie clá pre čínske auta sú, sú tá dobrá cesta. To znamená, že samozrejme si vyberajú e, oblasti, ktoré by sa nás dotkli. No a prečo toto prišlo je, že ako som spomínal, som, som minal, nemecké automobilky vyvážajú veľmi veľa produkcie do Číny a vyvážajú tam aj veľmi populárne SUV modely. To znamená, že to sú tie, ktoré sú vlastne s tou, s tou väčšou kubatúrou, v podstate to teraz je irrelevantné, či sú to iba elektromobily alebo spalováky. Jednoducho oni sa chcú dotknúť nejakého citeľného objemu, ktorý by v podstate prinútil Európanom rokovať. Mimochodom, toto je naozaj vlastne taký výstrel z našej strany aj z čínskej nejaký, návrh, poďme sa o tom baviť a aktuálne aj tie diplomatické rokovanie prebiehajú. Kancelár, pardon, vicekancelár Habeck v Nemecku potom prebiehajú aj rokovania na úrovni komisára pre obchod a myslím si, že ministra pre obchod Číny a tak ďalej. Takže do 4. júla inak, kedy treba povedať divákom, že dnes máme iba veľmi ako keby indikované predbežné clá, ktoré ešte neplatia. A vlastne až od 4. júla najneskôr, kedy musí zverejniť komisia clá v nejakom oficiálnom žurnále alebo teda vestníku, tak vtedy začnú naozaj platiť a vtedy ešte stále zostáva ale 4 mesiace na to, aby sme sa bavili a diplomaticky rokovali, lebo ešte aj tak tie celá nebudú finálne. Oni v skutočnosti budú finálne, až keď ich schvália členské krajiny kvalifikovanou väčšinou, alebo ak, ak ich neodmietnú, ešte lepšie povedané. Takže môžeme rátať, že keď toto všetko stroskotá, na, naozaj tie diplomatické rokovania, tak o 4 mesiace mo, možno začnú platiť, ale dnes ešte naozaj je to stave skôr e, rokovania a verím tomu, že aj, aj, aj v prospech Slovenského atomového priemyslu, že sa to urovná a celá žiadna obchodná vojna nevznikne. Môže to zaboliť toto opatrenie slovenskej automobilky, pretože ako ste spomínali Čína je pre Bratislavský Volkswagen top trhom, je naozaj číslo 1 z výročnej správy roku 2022 vyplýva, že 24% produkcie z Bratislavy smerovalo práve do Číny a druhým najdôležitejším trhom je USA tretím Nemecko a smerujú tam hlavne SUV modely veľké modely, kde kubatúra začína od 3 litrov je to Volkswagen Touareg Audi Q8, Q7, je tam Porsche Cayenne, takisto Nitra pre Nitru je to extrémne dôležitý trh, smerujem tam Defender, ktorý sa vyrába len v Nitre na jedinom mieste a v rámci, v rámci celého sveta. Discovery sa vyrába ešte aj v Británii, takže tam by sa to možno, že dalo nejakým spôsobom obísť. Bude to jednoducho nejakým spôsobom citeľné, alebo očakáva sa možno to, že bonitný klient z Číny, ktorý naozaj chce také auto, už aj skúsne tých 10 tisíc navyše? Uh, tam je niekoľko momentov. Ja ešte doplním, že my vlastne do Číny vyvezieme ročne vyše 2,3 miliardy eur hodnoty v automobiloch. Takže toto je, ako ste správne povedali, podstatná časť toho je práve tento segment, na ktorý potenciálne môžu Číňania uvaliť proticla. Proti tak teda to predbežne indikovali v nejakých takých neformálnych uh, správach v Bruseli. Uh, takže áno, dve automobilky veľmi dotknuté, 2,3 miliardy objem, uh, čo si treba uvedomiť je, že my nemáme veľmi priestor v Číne s maržami. V Číne je veľmi silná konkurencia, čo sa týka cien. Netýka sa to iba elektromobilov, ale vo všeobecnosti a automobilového priemyslu. A čínske automobilky majú veľmi dobrú ponuku pre čínskych zákazníkov. Mimochodom, posledné roky naozaj vytlačajú z čínskeho trhu kedysi veľmi dominantných európanov. A vlastne aj prechodom na elektromobilitu, kedy čínsky zákazníci vlastne naozaj pozerajú na elektromobil alebo na plug-in hybrid elektrický ako, ako veľmi dobrú alternatívu a vyberajú si to, dokonca vyššie polovice zákazníkov vlastne takto si preferuje čínske elektrické značky, tak vlastne my nemáme teraz veľmi priestor na zvýšovanie cien, ako ak teda hovoríme o európskej automobilkách. Takže určite by sa to dotklo a určite by objem predajov padol, alebo teda išla nižšie. A mimochodom Bloomberg priniesol takú veľmi zaujímavú štatistiku, že e, krajinou, ktorej by sa to dotklo najviac, by bolo Nemecko a druhou najviac dotknutou toho by bolo Slovensko. Takže bez debaty to je téma, ktorá by musela byť pre nás prioritná a asi sa zhodneme na tom, že prípadná colná vojna alebo obchodná vojna by bola pre nás veľmi zlou zlo správou. Zostaneme ešte na záver pri automotive. Pred pár mesiacmi sa vedenie vlády na čele s premiérom Robertom Ficom stretli s šéfmi Slovenského automotívu aj so Zväzom automobilového priemyslu. A výstup vtedy bol taký, že musí sa urobiť v krátkom čase jasný legislatívny plán, ktorý podporí celkovo segment, pretože ako premiér Fico hovoril, hrozí ho na katastrofický scenár, kde môže prísť o prácu desiatky tisíc ľudí. A ako sa s tým pohlo za posledné mesiace? Musím povedať, že teda Slovenská asociácia pre elektromobilitu bola tiež pri tom procese. Ja som sám osobne bol na tom rokovaní vlády. A my sme vlastne túto iniciatívu veľmi privítali, lebo naozaj ja by som povedal, až tektonické zmeny v atomovom priemysle na globálnej úrovni, ale určite aj v Európe sú veľkým rizikom pre naše automobilky a treba ešte veľmi dorazne povedať, že to nie sú iba automobilky tých 4, respektíve v budúcnosti 5. To je stovky subdodávateľov. My máme vlastne oveľa väčšiu hodnotu vytváranú u subdodávateľov ako v automobilkách. Myslím, že to je 60 ku 40, ak si dobre pamätám. Takže práve to, aby sme podporili túto transformáciu tak v automobilkách, ako aj u subdodávateľov, je malo byť pre nás veľmi dôležitou úlohou. Odtedy veľmi, musím povedať, že sa ne, veľa, veľa neudialo. V podstate v tom uznesení z vlády je nejak 35 rôznych opatrení, ktoré sú samozrejme v uznesení relatívne všeobecne nadefinované, lebo však to je uznesenie, ale my nejak nepozorujeme, že by sa či už elektromilita na cestách, to je tá téma, chceme viacej nabíjačiek a tak ďalej, ako elektro, elektromilita v továrniach, to je tá téma, že chceme napríklad elektrický pohon, chceme technológie viacej vyrábať tu na Slovensku, ktoré by boli dôležité pre elektromobily, chceme batérie a tak ďalej, tak sa to moc nepohlo, musím povedať, a je to relatívne také vlažné, takže ja budem veľmi zvedavý aj na prvé vyhodnotenia tých úloh, lebo v podstate prvé majú prísť koncom júna, teraz vlastne v prvom pol roku, a teda niektoré úlohy sú do konca roka. No a my vlastne potrebujeme výrazne pridať, jak som hovoril, vzdelávanie a pracovná sila a aj dostatok pracovnej sile, lebo automobilky kričia, že ich je málo. My máme tisíce ľudí nedostatok. nielenže že kvalifikovaný, ale vo všeobecnosti nedostatok. Takže pracovná sila a kvalifikácia potrebujeme výrazne pridať v podpore vlastne celkového ekosystému, lebo keď si predstavíte, tak my vlastne dnes ideme vyrábať nové modely, ohlásené, ohlásené sú nielen teda tie, ktoré už Stellantis napríklad spustili, e, Citroën EC3, ale majú tam byť ďalšie dva, ktoré budú spustené, Kia bude spúšťať dva nové modely, e, Volkswagen minimálne, minimálne jeden e, budúci rok alebo na prelome 25-26 e, a teraz tieto modely, od, o ne sa súťažilo pred 5 rokmi. Aby si to aj deviaci predstavili, tak vlastne napríklad Stellantis má 24 alebo 25 takýchto tovární ako v Trnave podpoje Európe. A vlastne, keď sa je rozhoduje o novom modeli, tak tie továrne súťažia medzi sebou, dávajú nejaké ceny, cenové odhady, vlastne za koľko sú schopné taký model vyrobiť a iné parametre sa samozrejme zhodnocujú, či majú kapacity, či majú technológiu a tak ďalej. A vlastne koncert na tej najvyššej úrovni rozhodne, tak áno, ide to do Trnavy. Ale toto bolo rozhodnuté pred 4-5 rokmi a my už teraz potrebujeme riešiť to, čo sa bude vyrábať v 28. A vlastne dneska treba povedať, že my sme napríklad cenovo nekonkurenceschopní. Napríklad Portugalsko a Česko sú cenovo nákladovo v takejto súťaži v rámci nutrokoncernovej na tom lepšie. A to ešte hovoríme iba o Európskej únii, ale veľkým konkurentom je napríklad Maroko, Turecko, kde vlastne kvôli bezcolnému pásmu s Európskou úniou idú veľké investície v automobilovom priemysle a Napríklad taký Goshen, ako ideme stavať v Šúranoch, v Maroku tiež stáva gigafaktory na batérie. Takže v podstate tá, taká, tá, tá globálna európska súťaž vlastne Slovensko neobíde. A musím povedať, že strácame postupne žetóny, ktoré majú tí manažery, v rámci tých slovenských fabrík k dispozícii pri súťaži s inými fabrikami. Čo nám ešte chyba? Hovorili ste o pracovnej sile, hovorili ste o maržovosti, ale predpokladám, že tam bude asi viacero tých hlavných tém. Veľa sa hovorí o odpadovom hospodárstve. Jasné. predpokladám, že asi je tam ešte viacero tém, ktoré treba poriešiť. Viete, keď sa pozriete na to veľmi pragmaticky a môžeme odhliadnúť od politiky, lebo však isté veci sú politické, ale isté veci sú proste na úrovni toho manažera v tej fabrike alebo proste nejaký tím, ktorý, ktorý presadzuje nový výrobný program. A vy vlastne sa potrebujete normálne pragmaticky pozrieť na to, že ako rýchlo viete schváliť novú investíciu. A to je u nás mhm. naozaj veľmi zlé, že EIA trvá proste. Dva roky, dva roky. Presne, tak, dva roky. Potom potrebujete k tomu pridať nejaký balíček, vlastne ten nový produkt s čím prichádzate, hej, máte vlastné kapacity, máte nejakých ľudí, máte e, naozaj, ak som spomínal, e, nejakú úroveň nákladov, na ktorú e, to viete oceniť a treba si, treba si uvedomiť, že každé zvýšenie e, nejakých odvodov a proste všetko, čo ide sociál, do sociál, ako sociálny balíček pre ľudí, na toto vplýva. Takže to vlastne robí tie fabriky menej konkurenceschopnými porovnaní napríklad s Portugálskom, ako som spomínal, hej, a keď k tomu privalujete rôzne také záťaže ako typ napríklad odpadové hospodárstvo. Ale veľmi dôležitá vec je, že potom, pre, keď sa bavíte aj s tímom na národnej úrovni a naozaj chcete stabilnú cenu elektriny, elektrinu, ktorá je z obnoviteľných zdrojov energie, a, to, a to tým hovorím, že potrebujem sa dohodnúť s konkrétnymi výrobcami, že v roku XY potrebujem dodať toľkoto kWh, z veternej energie napríklad. Tak naozaj toto je sumár rôznych faktorov, ktoré vlastne na pragmatickej manažerskej úrovni riešite a pokiaľ to necinkne alebo proste niekto je pred vami, tak ten model nejde na Slovensko, ide niekde inde. Takže E, do, pragmatickým prístupom by bolo, že by sa vláda pozrela, pozrela s priemyslom na takéto faktory a krok za krokom ako salám by sme to kvázie odkrajovali a e, vlastne by sme riešili či už zá, zmenou zákonov alebo nejakou úpravou nejakých výlášok, proste všetky dôležité veci. No. A na to je vlastne to, to, to uznesenie vlády, len potrebujeme také praktické e, takú praktickú implementáciu. Ja môžem len toľko povedať, že my tie reálne kroky budeme sledovať, určite si vás aj potom pozveme a porozprávame sa o tom. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie.